Love Song for a Hitman ste už mohli niekoľkokrát počuť v Gallagherových či v mojich večeroch. Myslím, že Gallagher to prvýkrát spomenul, že tak privátne tú skladbu, ktorá pred chvíľočkou doznela. Voláme, že na vibrafóne hrá Uršula Zomerská, aj keď sa teda musím priznať, že vôbec neviem, ako vyzerá ten hudobný nástroj, ktorý sa volá vibrafón. Vy ste iste postrehli, že Funky Monkey nás opustili a pravidelný poslucháč Miro zase spoznal, že hráme tu jeho. Niekoľkokrát si v našom vysielaní už totiž vypýtal túto pesničku. Volá sa Shaolin Satellite.